Dám vždy pozitívny Marek. Alebo tu je Enter. Takže ideme skúsiť dneska Granny 2, ale starú verziu. 183, to je stará verzia. Neviem koľkatka, no. Tu máme mobilný port. Divné zvuky, akože naozaj. Ja sa nebojím, no. To máme tu. A stará robotnica. Ne. Sorry, iba ma to zabugoval, neviem prečo. Takže... Si kúpili to isté, neviem prečo, asi im chutia lejsky. Takže dovidenia. Ja tu fakt ako počujem divné zvuky, počúvaj. Tak to čupieť. Začne pomaly, idem podej. Trošku rýchlo, no pomaly. Ktorom si čupnem. Ako sa nemýlim. Kámo, prečo tu robíme také divné komiksy? Neviem. Tam není toto východ, sa ktoré je chore. Dole, pardon. Štadión, jak sa to volá. Zvoní nám telefón, tak poďme na kanceláriu. Haló. No. A tam nikto. Sú tu. No, ale ja sa bojím pomoci. Ja sa bojím. Takže je to trochu hororová hra. No, že trochu moc. Zas? Ja už toto nechcem niekde hrať. Pozerám TV. Kde sa mám? Aha. Tam není Nina. Noc 2. Ajaj. No, tak sa teším. Prišiel mi zákon zastaviť statická, no nevadí. Môžu si akože už raz volačilo iné títo ľudia, kupovanie čipsy a vodu. Veď pozrite, máte tu... Počkaj, došla sa tu predala iba čipsy. Počkaj, čo? Aha, tak predávajú sa tu iba čipsy, no. Čipsy na zemi. Konečne nejaké iné farby typek. Dobré oblečenie, ja tu mám pred sebou čipsy, by som si dal, no škoda, že nemám. Zase áno. Ja už tomu asi nikdy nepochopím. Nejakého dôvodu napáli čipsy na zem. Neviem, akože... Prečo? Sa na to napáli. Tu máme zase 4... Počkej, čo? My to otvoríme a tam bude niekto. A bude ten mimo štát. Tak. Ježiš. No, sú tu myši. Máme ich pozabíjajú som niektoré aj za... Tak, ešte posledná. Poď sem.
Všetky. To bolo... To bolo divné, ale prišlo na to, že som mal zákazník. Zákazníčka. To je zákazník. Aha. No, a som keby si konečne kúpili, neviem síce na čo sú kachničky na tej proste pumpe, benzínke, ale však dobre. Dobrý den, no, čo vám môžem ponúknuť, nechcete aj niečo iné, prosím vás, ale asi nie. Vládze niečo hovorí, že aliens. No niečo o tých zase nemôžem špehovať. Zoberieme všetky odpadky, nech sa nám to tu nezavadza, to bol divný zvuk. Nejaký jumpscare. Ja sa bojím. Ja tam nejdem. Nejdem. Mám husinu až na nohách. Mám ich proste všade a tam nejdem. No. Ako je to tá raketa? Prečo sú tu zvuky Granny? Hej, tak utekaj. To bolo divné, neviem prečo tam hrala hudba Granny. Ja zase máme zdvihnúť. No, kto to je? No... Ja sa bojím. Ja chcem domov. Chcem zostať, volať, kde je doma a čilovanie v tejto práci. Prečo? Samozrejme, tam není. Čo? Tento východ. A toto tu. To som vezmu. Keby tam neboli tie zvuky, tieto hororové zvuky. To sú dobré. Prosím. Poď. Juj, kamo, ja sa bojím. Ajaj. Tak toto bolo divné. Tam môže agent Alien, ajaj. Aliens? No... Ja to chcem dohnať, toho zborové. To nikdy nechcem zapáť už. Ja som začal. Ak ste divili, počúvať like, odber a na budúce ďalšieho hororovka. Čaute. Takže všetci sa ja si vystaram dneska, vás vítam pri Rainbow Friends 2. Táto hra sa
Takže dneska tu máme dvojku spolu s chalami. Pardon, sa vám páčilo toto, Granny, stará verzia, dajte like, odber, na sa vidíme, čau.